Powder Bed Fusion. Práškové technológie. SAF. SLS. Expozitář. Nádhera. Mé jméno je Štěpánka Juránková a provedu vás podcastem Expozitář o využití 3D technologií. Dnešního hosta už všichni jistě znáte, je to Jan Galko. Dnes se budeme bavit o technologiích založených na principu Powder Bed Fusion, konkrétně o SAFku a SLSku. A na úvod teda bych tě poprosila, abys tyto dvě technologie aspoň krátce představil, o co jde. Mhm. No, takže zase môžeme začať historickým okienkom. Väčšina ľudí bude poznať ten termín SLS pravdepodobne. A je to v podstate prvá technológia, ktorá je vyvinutá ako Powder Bed Fusion. Ako Powder Bed Fusion je v podstate akákoľvek technológia, ktorá používa prášok ako médium tisku. Takže a zase ako sme sa bavili, dajme tomu v predchádzajúcich epizódach, je možné tento prášek spracovávať rôznymi spôsobmi. Takže jedna z tých prvých metód, ktorá sa vyvinula, bola SLS a meno, ktoré sa s tým spája, je Karel Descartes. A toto bol zase začiatkom 80. rokov. Pán na univerzite, napadla ho táto idea, že laserom spiekať akoby prášek a tým pádom pomaly nanášať ďalšie vrstvy a tým pádom vytvárať fyzické objekty. Samozrejme táto technológia tiež má za sebou nejaký vývoj a nepodarilo sa mu to hneď na prvý pokus, takže niekoľko rokov tú technológiu vyvíjali a nakoniec podal aplikáciu na patent v roku 86. Takže technicky z historického hľadiska je to druhá 3D tisková technológia, ktorú máme patentovo overenú alebo patentovo uznanú. Zaujímavé na tom príbehu je napríklad to, že Descartes založil nejakú svoju firmu Desktop Manufacturing, ktorú ale v roku 2001 kúpila firma 3D Systems. Takže pre tých, čo nevedia, firma 3D Systems je zase firma, ktorú založil Chuck Hall, o ktorom sme sa bavili v minulej epizóde. Co to znamená ta zkrátka SLS? Tak SLS je Selective Laser Sintering, ale známa bude aj skratka ako SLM, Selective Laser Melting, a sú to väčšinou ako v origináli sa bavíme o plastových práškoch ako PA11, PA12, polypropylen a tak ďalej, ale v posledných rokoch sa viacej tlačí práve na túto technológiu, aby sa používala aj s kovovými práškami. Takže to sú relatívne nové zaujímavé aplikácie, používať laserové sintrovanie s kovovými práškami. A jak tedy tato technologie přesně funguje? Takže ono to funguje asi tak, že máš nejakú tiskovú komoru, ktorá klesá v Z-ku. Teraz lopatka na strane, dajme tomu, alebo nejaké zariadenie ti dávkuje prášok a potom váleček väčšinou na nejakej lyžine ti ho rozpostiera po tej tiskovej ploche. No, takže to je powder bed. A zase tie technológie spracovania môžu byť rôzne. To SLS-ko používa laser, ale môžeš napríklad používať elektronový paprsek a môžeš používať nejaký material jetting taký, o tom sa budeme baviť pri SAFku viacej. A to je v podstate ten základ tej technológie, powder bed. A kde nachází SLS-ko využití? Tak SLS-ko, ako každá tá 3D tisková technológia, bola v podstate mienená na prototypovanie, ale samozrejme tie powder bed technológie teraz vo všeobecnosti majú určité aspekty toho tisku, ktoré sú dobre aplikovateľné pre sériovú výrobu. Čiže powder bed môžeš mať relatívne veľkú tiskovú plochu a môžeš tam vyrábať malé série objektov, ktoré sú kvalitatívne v podstate porovnateľné s odlievaním. Tak teďka se teda můžeme přesunout na tu druhou technologii, na SAFko. Máš k ní také nějaké historické okénko, kterým bys přiblížil její vznik? Tak samozrejme, ja som sa na toto pripravil zodpovedne. A historické okienko k SAFu je v podstate SAF
Tá technológia SLS ako taká má určité obmedzenia. Geometrické, tiskové, dajme tomu, pretože ak tiskneš veľké ploché objekty, dajme tomu, touto technológiou, tak dochádza k deformácii. Pri chladnutí dochádza, ako ono tá deformácia je pri každom 3D tisku, pretože každý materiál sa chladnutím zmršťuje. Niektoré viacej, niektoré menej. Ale pri tom SLS-ku, pri tých laseroch to bolo dosť značné zo začiatku. Práve to boli tie problémy, ktoré sa Descartes snažil vyriešiť. A práve tieto problémy sa snažil nejakým spôsobom obmedziť alebo vyriešiť profesor Neil Hopkinson, ktorý v podstate si uvedomil, alebo ho napadlo, že zase prečo používať laser a prečo napríklad nepoužiť tiskovú hlavu a nejaké médium. A čo jeho napadlo teda, že prečo to spiekať laserom, prečo nepoužiť vysokú teplotu, dajme tomu, alebo infračervené žiarenie. Takže Nealovo riešenie bolo v podstate, alebo Nealove prvé pokusy boli formou nasypať uhlie alebo nejaký uhlový prach do prášku. Neviem, či používali PA11, PA12, to je jedno, ale proste, čo sa stane, ten prášok je biely a práve tie čierne miesta sú spečené tou infračervenou žiarovkou. Takže to boli ako prvé pokusy, samozrejme na tom pracovali, odladili to. Takže po tých prvých pokusoch vlastne vedel, že ten proces funguje, ale potreboval ho zase riadiť počítačom a nejakým spôsobom zdokonaliť. Takže miesto laseru sa rozhodol používať tiskové hlavy. S tým, že tisková hlava zase, ako máš v inkostovej tiskárne, sú tam piezoelektrické hlavy, ktoré nanášajú médium a doslova vybodujú vrstvu. A nanášajú v podstate kapalina sa volá HAF. Kapalina presav sa volá HAF a High Absorption Fluid, a je to v podstate, robí presne to, čo robili tie tmavé časti v tom prvom pokuse. Vybuduje tú vrstvu na čierno a infračervené žiarovky to potom spália a zosintrujú dokopy. Takže tak sa vytvorí jedna vrstva, zase sa ďalšia vrstva nanesie, naboduje, zase sa vypáli a tak vzniká celý objekt. Takže to je ten hlavný rozdiel medzi SAFom, alebo to vylepšenie SAFu oproti klasickému SLS-ku. A jenom pro kontext, co znamená zkrátka SAF? SAF znamená Selective Absorption Fusion. Takže ako sme sa bavili, nabodujú sa isté časti tej vrstvy a vysintrujú sa. Takže preto selective, ako selektívne. A jaké je využití? Jsou tam nějaké rozdíly mezi SLS-kem a SAFkem? Tak samozrejme, SLS-ko používa laser a dajme tomu, je tam časové obmedzenie. Čo tým myslím? Môžeš napríklad na väčšiu plochu použiť viacej laserov, môžeš ich zosynchronizovať. Sú tiskárny, ktoré majú, dajme tomu, 4 lasery, sú tiskárny, ktoré majú 16 laserov. Ale čo ti SAFko dáva, je konštantnú rýchlosť na vrstvu. Takže dokážeš zase, my tam momentálne máme 3 piezoelektrické hlavy, tých môžeš dať do radu, dajme tomu 10 a tlačiť väčšiu tiskovú plochu tou istou rýchlosťou. Takže ti to dáva objemové scalovanie pri konštantnej rýchlosti v podstate. Takže práve preto sa ten SAF mierí a práve preto ten SAF je zameraný hlavne na tisk malých sérií, viac ako na prototypovanie. Pretože to scalovanie nám umožňuje práve toto. Ďalej je tam zaujímavé, to som mohol zmieniť ešte pri histórii. Takže ešte k tej histórii, tam je zaujímavé, že Neil mal problém zohnať práve tie piezoelektrické tiskové hlavy, ktoré by vydržali tento proces. Pretože pri tých powder bed
technológiách je potreba udržiavať ten prášok v určitej teplote, ktorá je väčšinou okolo 200 stupňov a práve vyrobiť a zohnať piezoelektrickú hlavu, ktorá by vydržala 200 stupňov je dosť problém technicky. Práve v tomto mu pomohla firma Xar, ktorá mu práve tieto hlavy vyvinula a povedala, že s ním do toho projektu pôjde. A potom historicky samozrejme si tohto vývoja všimol šéf Stratasisu, ktorý Neila poznal osobne a prehodili pár slov a časom tú jeho technológiu odkúpil a dovyvíjal práve Stratasis. Jak lze vyrobené díly dále postprocesingově upravovat? No tak samozrejme, každá 3D tisková technológia má nejaký postprocessing, niektorá viac, niektorá menej. A prášková technológia je zaujímavá v tom, že práve ten postprocessing sa dá z väčšej časti zautomatizovať. A ako pri práškových technológiách prebieha postprocessing, v podstate sa vybere celá tá obálka, pretože nespečený prášok pôsobí zároveň aj ako support, ako médium, v ktorom ten tisk drží, alebo ktorý ten tisk podporuje. Takže zoberie sa to ako celá krychle, alebo celá tá obálka sa vyberie. Ten nespečený prášok sa samozrejme musí nejakým spôsobom mechanicky odstrániť. Väčšinou sa to ofúka s vzduchom, ale môže sa to samozrejme ako látom kľudne alebo ručne nejakým spôsobom odstrániť. Väčšinou potom dochádza k nejakému pieskovaniu a práve tu sa bavíme o tom, že pri, dajme tomu, 1000 kusov je to skoro nemysliteľné robiť ručne, pretože ty, keď pieskuješ tie veci ručne, tak ich môžeš, dajme tomu, keď to pieskuješ sklom alebo používaš sklenú balotínu, tak to môže, keď podržíš tú pištoľ na jednom mieste dlhšie, tak môžeš ten diel spáliť. Takže práve preto, aby sa zaistila tá uniformnosť, tá proste jednoliatosť tých dielov, ktoré z toho vytiahneš, tak sa používajú väčšinou automatizované postprocessingové jednotky. Ako tých je samozrejme niekoľko, zase niekto ako Formlabs má svoje riešenie, my väčšinou používame firmu Dimension, ktorá má veľké, zase profesionálne riešenia pre veľké objemy. Takže k čomu tam dochádza v zásade je, že potom ako si to nahrubo oprášiš, alebo potom ako si to nahrubo očistíš od toho nespečeného prášku, tak v niektorých záhyboch alebo v niektorých útvaroch sa ti ten prášok ešte samozrejme drží, tak ty to zoberieš a hodíš to do tých postprocesingovej jednotky, čo je v podstate veľký bubón, ktorý sa točí a omieľa tie predmety, ktoré si vytiskla a automaticky sa na to, sú tam rôzne typy pištolí, a fúka sa na to raz balotína, raz vzduch a týmto pádom, tým, že sa to melie a že sa to prevracia samo, tak dajme tomu za 5-10 minút sa ti tých 200 dielov očistí týmto spôsobom. No a samozrejme, keby to nestačilo a vravíme, že je to nejaký doplnok v podstate odlievaniu, takže z toho sinteringu alebo z tých práškových technológií, ak to ľudia poznajú, tak ten povrch je zrnitý, je drsný, takže ešte potom ten povrch sa môže upravovať ďalej a na to sú rôzne metódy. Zase sa to môže mechanicky ďalej ostreľovať nejakým médiom, väčšinou polykarbonátovými guličkami alebo niečím jemnejším, aby sa to proste zahladilo. Alebo je tu chemické vyhladzovanie, tzv. Vapor smoothing. To znamená, že ty to hodíš do nejakej nádoby v podstate a nejaké médium, či už alkohol alebo niečo iné sa tam vyparuje, naleptá ten povrch a vyhladí ho tým spôsobom. A samozrejme potom tie predmety sa dajú ďalej ešte farbiť. Takže to je ďalšia vec. Sú rôzne metódy. Môže sa to nasprejovať, môže sa to v podstate vyvára sa to v hrnci s farbou. No a na závěr už tradiční otázka. Co to stojí? Tak je to taká hračka, že, ktorú používame v domácnosti všetci.
záleží, ktorá technológia. A to SLS-ko zoženieš, teraz bavíme sa o značkách, ktoré možno naši poslucháči budú poznať, ako je Synterit alebo ako je Formlabs, ktoré používajú práve ten laser na toto spiekanie. A práve toto Savko od Stratasisu je myslené na tie malé sériovky a na tie väčšie firmy, práve na produkciu. A to Savko stojí okolo 300 000 eur. Plus minus, samozrejme. Plus samozrejme pri tých práškových technológiách je treba brať do úvahy, že to prostredie musí byť prispôsobené tej technológii, pretože prášok v istej koncentrácii každý prášok je výbušný. Takže tá miestnosť, v ktorej sa ten prášok pripravuje, suší a pracuje sa s ním, by mala spĺňať určité bezpečnostné podmienky. Takže domů ideální. Domů ideálne úplne, ako ako deti sa s tým môžu zabávať všetko. Tak, to byl takový vtípek nakonec a to bude pro dnešek všechno, my se s vámi loučíme. Naschledanou. Dnes je mým hostem opět a nemůžu prostě tady si uvedu. To intro vždycky ako sa rozosmieš. Nezvyknutá. Protože zase už vidím, že mě budeš... No, dobrý. Ja nebudu nic, ja ti pomáham vždycky. Dnešního hosta už všichni jistě znáte. Tak vidíš, prostě. Já vím, že ani řeknu cokoliv. Je to najčastejšie. Chceli sme Davida, ale David uteká. A pre tých, čo nevedia, 3D Systems je firma, ktorú zase založil... jak sa volá ten týpek z minula? Chuck Hall. Jo. No, tak SLS-ko... Bla. Znovu, a lépe. Čiže vybereš určitú časť toho... Ja v tom tápam dneska. Žádný učený z nebe nespadl. Áno. Znovu a lépe. Klapka, pokus číslo 3333.